Celkom pekné miesto na spanie. Tu je stan. Dneska pôjdem asi 26 mil. A potom na ďalšie neostáva nejakých 20 do mesta. Uvidíme, ako to spravíme ešte. Hej, ale vyzerá, že bude celkom pekne dneska. Deň 99, v pozadí mám Šasta. Je to hora, ktorú už zo pár dní vidíme, že vraj ešte asi 2 týždne budeme vidieť. Tak si to užívame. Dneska je menšia zmena plánu, ideme už dneska do mesta. Je taká skupina z asi 4 ďalších ľudí. Oni budú pokračovať zajtra. Ja asi topánky mi nedoručia zajtra, asi až vo štvrtok, tak ja budem až vo štvrtok. Ale hej, aspoň sa dobre človek maje. To je vždy celkom dobrá sprúha. We ride quite frequently. Awesome. And we've had wonderful conversations with people. Deň 100. No, nové topánky, neviem, či to je vidieť. Hej, idem naspäť do kempu. Zoberiem si veci, idem do druhého mesta, lebo tam by mal prísť balík, ktorý nechcem, aby bol doručený. Lebo to príde, musel by som ešte jeden deň čakať. Tak to vyzerá, že asi sa to bude dať takto vyriešiť. A potom idem naspäť na trail ešte s ďalšími 3. A dáme asi 10 míl a zajtra sa pokračuje. Mám Šasta. Deň 101. Hej, neuveriteľné, že už trojciferné stále. Hej, dneska plán je okolo 25 míl. Mám za sebou asi 2,5. Tam nejaká veverička, neviem, či uvidie. Asi nie. Hej, na začiatku, ja neviem, asi 1800 metrov stúpania, či to bude celkom masakér. Ale potom už je to, alebo 1500 a potom už je to hore dole, ale len tak miernejšie. Tak hej. A dneska je štvrtok a v nedeľu by sme chceli byť v meste. Buď na otočku, alebo tam jednu noc prespíme a pokračujeme ďalej, ale hej, budúci týždeň, štvrtok, plus minus budeme v Oregone, na čo sa nikto nevie dočkať. Deň 102. Dneska máme na pláne asi 28 míl s tým, že hej, dneska to stúpanie malo byť výrazne jemnejšie ako včera. Včera to bolo okolo 1800, dneska okolo 700, ak sa nemýlim. Tak v podstate by to malo byť podobné. Plán je v nedeľu dojsť do mesta. Mám Tetna. Vyzerá, že asi tam dorazíme do obeda a potom sa asi otočíme a ideme ďalej, ale to sa ešte ukáže.
A hej, dneska ideme cez dve cesty, už na jednej tam nebol Trail Magic, už dúfame, že na druhej by teoreticky mohol byť. To by asi celkom potešilo, ale nič to nemení na veci. Hej. Hello, buddy. Deň 103. Dneska máme na pláne 26 míl. S tým, že zajtra by sme mali mať potom okolo 7 či 8 do mesta. Ísť tam a naspäť a spraviť potom aspoň pár míl. Dneska vyzerá, že bude krásne slnečno. Deň 104, tak si pamätám dobre. Hej, je asi 5:40, máme asi 9, necelých 9 míl. To parkovisko, kde máme objednané auto, ktoré nás hodí do Mount Etna. Tam sa na raňajkujeme, možno urobíme, možno vypereme a pospechujeme a dozásobíme a ideme naspäť potom ešte po obede 5, 6, 7 míl. Zajtra sa pokračuje ďalej. Momentálne chýba už len 100 míl po hranicu s Oregonom. Tak hej, štvrtok tam chceme vstúpiť. Mám Shasta, okolo ktorej chodíme už pár dní. Hello. Ako sa máš? Oh, he doesn't like Slovak. He's got those